Dobrý deň, moje meno je Michal Valašík. Dnes pokračujeme v sérii videí, ako si nainštalovať WordPress. Dnes vám ukážem, ktorý súbor je potrebné editovať a ktorý súbor je potrebné doplniť do zložky WordPressu. Začneme tou prvou vecou, čiže treba editovať súbor wp-config sample v koreňovom adresári. Ten si premenujeme, stlačíme F2 a vymažeme sample a pomlčku, čiže zostane nám názov súboru wp-config.php. Tento súbor si otvoríme v poznámkovom blogu alebo v PSP-pad editore, záleží čo máte nainštalované, každý má aspoň notepad alebo poznámkový blok. Čiže otvoríme si tento súbor a budeme editovať 3 respektíve 4 veci. Ako prvé je to meno databázy, database name. Tam si dáme meno databázy, potom to bude username, to je používateľské meno k tej databáze, používateľské heslo a hostiteľ, localhost. Tu si zadáme hostiteľa, ktorého vám prideli administrátor. Ja mám hostiteľa localhost, takže to tam ponechám. Takisto meno databázy, používateľské meno a používateľské heslo dostanete od administrátora. Pokiaľ máte tieto údaje vyplnené, tak kliknite na file alebo súbor, save alebo uložiť, alebo kliknete na Ctrl+S. Dobre, takže wp-config máme editovaný. Teraz si pridáme jeden súbor do koreňového adresára. Je to htaccess alebo htaccess, ktorý si môžete stiahnuť z mojej stránky www.wpress.sk. Čiže tento súbor si prenesieme a vložíme do koreňového adresáru. Zobrazí sa nám na konci .htaccess. Tento súbor je potrebný pre správne fungovanie WordPressu. A teraz vám ukážem, ako si tieto všetky súbory nahrať na server. Klikneme do riadku adresáru, napíšeme ftp ftp váš názov stránky. U mňa je to wpress.sk. Klikneme enter a vypýta si od nás používateľské meno a heslo k FTP serveru. Toto vám takisto prideli administrátor. Čiže zadáte si username, meno a password, heslo. Kliknete na logon alebo prihlásiť sa. Otvorí sa vám prázdny adresár, kde vidíme, že sme pripojení do internetu na FTP server WordPress alebo wpress.sk. Otvoríme si pôvodný adresár WordPress, kde sme si editovali ten súbor wp-config a pridali htaccess. Tieto súbory si označíme Ctrl+A, aby sme vybrali všetko. Pravým tlačítkom klikneme na súbory, dáme copy alebo kopírovať a dáme na FTP server paste alebo prilepiť, aby sa nám nahrali tieto súbory na server. Celý tento upload záleží od rýchlosti vášho pripojenia. Mne to trvá približne 5 minút, pokiaľ sa mi nahrajú všetky súbory na server. Dobre, pokiaľ sa nám nahrali všetky súbory na server, môžeme si otvoriť internetový prehliadač. Ja používam Google Chrome a zadáme do adresného riadku názov internetovej stránky. U mňa je to www.wpress.sk.
mala by nám naskočiť taká pekná stránka, kde si môžeme teda zvoliť názov stránky, užívateľské meno, heslo, e-mail, súkromie. To znamená, že sa nám podarilo nainštalovať WordPress na server. Ako vyplniť tieto údaje a ako dokončiť inštaláciu vám ukážem na budúce. Ďakujem, že sledujete moje videá. Už čoskoro vám prinesiem ďalšie video zo série inštalácia WordPressu na server. Ďakujem pekne za sledovanie, majte sa, čaute.